Poďme k tým programovým veciam. Všetci vieme, a je to verejne známe, že v rozpočte budú chýbať na budúci rok pomerne slušné peniaze, ak sa nemýlim. Obávam sa, že už toho roku. Možno už tohto roku, ale hovorí sa teda 1,4 miliardy, ak sa nemýlim eur. Faktom ale je, že ľudia to už asi nebudú mať z čoho ťahať. Odkiaľ tie peniaze chcete zobrať? Mnohými ešte stále racionalizačnými zmenami. Nie na všetko sme mali rok a pol času a síl. Teraz trápime trošku najmä podnikateľský stav, ale aj zamestnancov colných daňových úradov novým počítačovým systémom, ktorý je takým završením veľkej reformy, súčasťou ktorej je aj zlúčenie daňových colných orgánov, tak, aby výber cieľ a daní bol o mnoho efektívnejší. Aby myslíte, ten systém, ktorý teraz nefunguje a ktorý sa nedarí vyberať štátu? Hej, nemusíte to zdôrazňovať, lebo som to povedal prvý a ani by sme to nemali predramatizovávať. Pri veľkej zmene k takýmto problémom dochádza, ale som si istý, že rezort financií to doladí a bude to fungovať. Tie zmeny robíme preto, aby ten výber cieľ a daní bol o mnoho efektívnejší. Poďalšie vidím veľké rezervy stále v oblasti štátnej verejnej správy. No a samozrejme vidím potom aj rezervy v tom, že by sme mali efektívnejšie, účinnejšie čerpať európske fondy. Nemusíme betonovať alebo stavať diaľnice primárne z domácich zdrojov. Keď máme k dispozícii obrovské kohezné štrukturálne fondy a nie veľmi sa nám darí tie fondy čerpať. Teraz, okrem iného, tohoto roku bude kulminovať debata o rozpočte európskom, o tzv. Finančnej perspektíve na roky 2014-2020. Sú tam obrovské peniaze, keď som sa pozrel na tie čísla. Môžeme si tým pomôcť, ale samozrejme za predpokladu, že bude menej byrokracie pri posudzovaní projektov a budeme tie projekty teda aj efektívne konštruovať a peniaze čerpať. A samozrejme aj za predpokladu, že tie peniaze, ktoré sem pôjdu z eurofondov, sa nestratia. A tým nechcem nikomu nič podsúvať, len ale hovorím, áno, že... Ale máte pravdu. Aby áno. sa nestratili. Pamätáme si na viaceré áno. kauzy, ktoré boli. Z toho, čo ste povedali, pán predseda, k tomu správne rozumiem. SDKU DS nebude za zvyšovanie daní, lebo chce rezervy hľadať v iných odvetviach. S týmto s vami sa stotožňujem. Povedali ste to presne. Možno oblasť, ktorú som ešte nezmienil a nedopovedal, je, že máme v zásuvke niekoľko desiatok zákonov odvodovej reformy. Nestihli sme už do Národnej rady ich predložiť a schváliť. Ale áno, musíme udržať súčasnú úroveň daňovo-odvodového zaťaženia, ak nedokážeme ju mierne ešte stlačiť dole. A to kľúčové, čo chcem ale občanom povedať, a čo sa líčime aj oproti politickej strane Smera a Robert Fico to otvorene priznáva, je, že za každú cenu nesmieme zvýšiť úroveň zdaňovania práce. Ako náhle by sa nám toto stalo, Slovensko by sa stávalo konkurenčne menej zdatné. Len potom sa pýtam, lebo máte to napísané aj vo vašom programe 4x4, že budem citovať, bez ohľadu na náročnosť ozdravenia verejných financií zachováme alebo znížime celkové daňovo-odvodové zaťaženie práce. Ale naozaj, vrátim sa k tej mojej pôvodnej otázke. Na jednej strane zachovanie alebo zníženie daňovo-odvodového zaťaženia, na druhej strane 1,4 miliardy eur chýbajúca v rozpočte. Myslím, že som povedal oblasti, som zmienil, vymenoval som oblasti, kde vidíme a sme presvedčení o veľkých rezervách. Pozrite sa, nemusím hneď utekať k diaľniciam, ale pripomeniem, že my sme vypočítali, že R1 z Nitry do Zlatých Moraviec bolo treba postaviť za polovičnú cenu. Že nie 800 miliónov, ale 400. A za tých 800 sme už mali byť v Košiciach. Ale poďme do môjho rezortu. Pán Dürer, ja som zrušil 15 obchodných zastúpení. Lebo som nechápal, prečo dnes má sedieť obchodný zástupca vo Viedni, keď je to 40 minút diaľnicou a bez hraničných problémov. Zrušil som 15 obchodných zastúpení, aby som zriadil miesta 12 ekonomických diplomatov s krajinami s obrovskou potenciou vyvážať naše výrobky. Podpísal som medzištátne zmluvy o vzájomnom zastupovaní sa pri udeľovaní víz v zahraničí. Máme obrovské rezervy. Nemusíme mať všade naše ambasády, tak ako máme dnes. Dnes viem, o čom hovorím. Poďalšie,
V Levoči sme rozhodli o spoločnej bojovej skupine Vyšehradskej štvorky. Nemusíme všetky krajiny s 5 miliónmi obyvateľov kupovať stíhačky. Dobre, tak si vyberiem inú vetu z vášho programu. Hovoríte v nej, zabezpečíme, aby absolventovi, ktorý do 6 mesiacov nenájde prácu, štát garantoval pracovné miesto, prax alebo rekvalifikáciu. Úprimne povedané, pán predseda, neviete, a teraz nie vy, ale vláda, ktorákoľvek, nájsť prácu vyše 13% nezamestnaným, ako ich chcete nájsť prácu absolventom vysokých škôl, k tomu, čomu sa zavezujete? Ideme ešte ďalej. A hovoríme napríklad to, aby sme umožnili vysokoškolákom nadobudnúť prax ešte počas ich štúdií. Pretože keď končia univerzity a prídu sa zaujímať o prácu, tak prvá otázka, ktorú dostanú, je, akú máte dlhú prax. Keď pôjdete so mnou na hlboku, na ministerstvo zahraničných vecí, tak vám predstavím niekoľko, nechcem povedať, že veľa mladých ľudí, ktorí tam u mňa stážujú. Ktorí stážujú počas vysokej školy, dokonca na našich ambasádach. Dostávam kvalifikované informácie napríklad z našej ambasády z Budapešti a tam je podpísaná dáma, čiarka, stážistka. Dohodol som sa s občiansko-demokratickou mládežou a pracujeme v týchto chvíľach na komplexnom systéme, aby vysokoškoláci nielen v mojom rezorte a nielen v štátnych inštitúciách, ale aj v súkromných firmách mohli počas vysokého škola takto nadobudnúť prax. Aby neboli handicapovaní, keď ukončia univerzity a keď im tá prax bude chýbať. A to, čo sme tam zapísali, sme zapísali preto, lebo sme si vedomí týchto rozbehových ťažkostí. Sme si vedomí toho, že štát by mal prispieť k tomu, aby absolvent sa mohol do toho pracovného procesu zaradiť rýchlejšie. Ja hovorím aj z vlastnej skúsenosti. Končil som teda za komunizmu, ale tzv. Nultý semester, moja škola vysoká trvala 11 semestrov a môj nultý semester bol, že ma poslali do Gelnice do výpravcovského kurzu a musel som sa stať výpravcom vlakov. A potom som si počas štúdií normálne zarábal. Letné prázdniny, Vianoce, Nový rok. Zarobil som kopu peňazí, ale viete čo, pán Dürer? Ja som pochopil, čo je život. Že robím s ľuďmi. Že mám pod rukou obrovské majetky. 5 rokov som každý rok odpracoval Kežmarku, Dobšinej, Slavošovciach. Také dobre 2-3 mesiace na vlastné tričko. Tak sa spýtam inak. Určite ste si to všimli, aj keď sa teda veľa hovorí o tom, že politici strácajú pojem reality, ale že nám išlo od januára hore vodné, stočné, energia, plyn. A jednoducho naozaj tí ľudia to už nemajú z čoho platiť. Otázka na politikov znie, z čoho to tí ľudia majú platiť. Pán Dürer, ja veľmi dobre chápem. A preto politická strana, ktorú vediem, bola vždy orientovaná na hospodársky rast. Pamätáte si, ako sme boli biedne na tom, keď som preberal vládu od pána Mečiara? A pamätáte si, že Slovensko, keď som vládu odovzdával, bolo krajinou s najrýchlejším hospodárskym rastom v Európe? Pamätám, ale ja tomu rozumiem. Rovnako si pamätám, že 300-400 eur je bežná pláca v tejto krajine. No netvrdím, že u všetkých, no ale... Len ignorujete moju informáciu. A ten postoj, ktorý hovorí, že platy môžu rásť vtedy, keď rastie ekonomika. Že bolo nesmierne veľkým požehnaním, že sa nám podarilo za 4 roky, medzi rokmi 2002-2006, získať na Slovensko, viete, koľko nových fabrík, významných investícií? 209, pán Dürer. Niektoré sú veľmi viditeľné. Hyundai, Kia. My sme získali prvú juhokorejskú investíciu v Európe. Pán Dürer, prečo my Slováci? Prečo nie Poliaci, keď poľský premiér šalel a mi nadával do telefónu, že jak to je možné, že my Slováci sme získali takúto investíciu? Jak je možné, že sme získali Peugeot Citroën do Trnavy? Jak je možné, že sme získali Samsung, že sme získali Sony, že sme získali mnohé ďalšie investície? Rozumiem, viete prečo? Ale medzi tým... Lebo sme boli schopní ťažkých, aj keď bolestivých reforiem. Ja musím najprv zarobiť, odrobiť, vytvoriť a potom samozrejme príde aj lepšia výplata. Pán predseda, o ťažkých bolestivých reformách tu ľudia počúvajú už od 89. a asi už majú toho naozaj plné zuby a že už by sa chceli jedného dňa zobudiť a povedať si, že no, tak dnes sa bude mať lepšie. Ale to sa asi za tých posledných 22 rokov nestalo. Stalo, pán Dürer. Stalo, ale nesmieme nivočiť ľudí takýmito populistickými obrázkami, jak ste teraz urobili vy. Môžeme ľudí klamať,
môžeme sa spoliehať, že môžeme viacej oddychovať ako pracovať. Len skončíme ako Grécko. Skončíme ako Maďarsko. Ja som človek pre ľudí, ktorí chcú pracovať. A neviem, či je úplne populistický človek, obrázok toho, keď naozaj sa rozprávame o tom, že sú ľudia v tejto krajine, ktorí zarábajú 300-400 eur mesačne. Ja chcem, aby zarábali viac, len vy nechcete počuť, alebo je málo atraktívny pre vás recept, ktorý ponúkam. Hlavné naše volebné heslo, viete, aké je? Viacej práce na Slovensko. Keď bude viacej roboty v našich mestách, keď v Kysuckom Novom meste nebude iba iná. Ja som na tej roli bol a ľudia na mňa kričali v meste, na čo si prišiel. A ja som im povedal do mikrofónu na námestí, nie som veľmi populárny. A na Kysuciach veľmi málo populárny. Hoci čo na mňa tam kričali, tak som im do mikrofónu povedal, prišiel som, aby ste tu mali fabriku Nemecku. Vysmievali sa mi. Choďte sa dnes pozrieť na tých roliach, aká je krásna fabrika. Ale zase, ľudia vášho razenia mi povedia, no, malo zarobím v tej ine. Treba druhú fabriku, pán Dürer. Treba do Čace fabriku, pán Dürer. Aby si aj ten robotník mohol viacej vybrať. Aby bola konkurencia. A to aj napriek. Čiže to je krásny recept, ale to nie je veta, ktorú vy by ste možno chceli počuť. Že vstanem, pozriem do neba a bude mi kvapkať. Neviem, či tu tak v tejto debate ide tak úplne o mňa. Takto to nemôže fungovať. Vy ste namalovali taký obrázok. Zobudím sa a je mi lepšie, ste povedali. Tak áno, možno by si to ľudia zaslúžili po 22 rokoch. Napriek tomu, to, čo hovoríte, myslíte si, že sa stane aj napriek tomu, že od roku 2008 tu zažívame naozaj celosvetovú hospodársku krízu? Každý, aj v dobrom slova zmysle sedliak na dedine, môj dedo to vedel, môj otec to vedel. Ľudia mne blízky mi hovorili, každá kríza sa dá využiť dvoma spôsobmi. Buď budem fňukať, a prepáčte za výraz, ale vy ste ten obraz namalovali. No poďte. Alebo ľahnem a budem kúkať do neba, kedy kvapne. Alebo to využijem ako príležitosť, pán Dürer. Príležitosť. Využijme tie ťažké časy na príležitosť. Opravme ešte viacej zákonník práce. Spružníme ho. Zjednodušme odvody. Urobme opatrenia také, že zase Poliak zavola slovenskému premiérovi alebo premiérke. Jak je možné, že si získal nové investície? A teraz použijem možno slova smeru, ktoré sa vám nebudú páčiť, ale myslíme pritom na ľudí. No ale to sa mi páči. Veď pre koho sme tie fabriky na Slovensko tu dotiahli? V tom Kysuckom Novom meste nerobia roboty iba, alebo v Hyundai Kia nájdete tam kopu pekných ľudí zamestnaných. Samozrejme, že pre ľudí, pre koho iného. Len niektorí to používajú iba ako prázdne heslá. A ako pán kolega povedal, my sme to zabudli niekedy ľuďom povedať. Tak pekne expressis verbis. Mikloš teraz povedal na šot, že hovoria o mne, že nemám srdce. Ja som myslel, že Mikloš toho nie je schopný. Mikloš má srdce, rozumiete? Má svoju emóciu a chce ľuďom dobre. Len máme také fajnové jazyčky, že sa to hanbíme ľuďom povedať. Posledná otázka. Čo bude robiť Mikuláš Dzurinda 11. marca, keď sa zobudí? Pozvite ma večer na pivo a zamyslíme sa spolu nad tým. Do 10. marca ma zaujíma len to, či Slovensko bude mať vládu zmysluplnú, ktorá nás udrží na hlavnej európskej koľaji, ktorá bude ťahať na Slovensko investície, aby bolo viacej práce, ktorá bude zužovať priestor pre korupciu, ktorá bude zvyšovať vymožiteľnosť práva. Do 10. marca nemám vážnejšiu tému. Ale 11. marca asi viac ako to pozvanie odo mňa na pivo by ste privítali pozvanie na pivo asi od Pavla Hrušovského, Belu Bugára, možno aj Richarda Sulíka, aby ste mohli zostaviť tú vládu. To áno, tentokrát vám nebudem protirečiť ani v najmenšom. Súhlasil by som. Predseda SDKU DS Mikuláš Dzurinda, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja veľmi pekne. A vám ďakujem za pozornosť. Dovidenia.